Kamoši, čaute, vítam vás pri ďalšej reakcii a dneska si pozrieme reakciu na Naked Bananas vo videjku Deň nerdov. Pokiaľ nejsi nerd, tak daj like a odber a poďme na túto reakciu, som na to zvedavý. Vreckové kvízy. Do neprekopateľného bedroku. To v živote žiadny človek nepovedal túto hlášku. Ja som zaspal. To čo robí? Ježiši Kriste, toto je prúser. Toto je prúser. Palo ma zabije, učiteľka ma zabije, mama ma zabije, oco ma zabije. Ježiši Kriste. Akože zalievací energeťák raňakovým cereálom je dosť dobré, kámo. Dám ty kokos. Ja kúkam ako koče, čo sa tu deje v tom videu. OK, som tu prvý. 5:30. Akože 5:30 až zaspal. Aha. Čau ty lama. Som tu prvý, vyhral som, tak naval. Čo som vyhral? Mám teraz Brainrotové a Bravo Starsové kartičky, vyber si jednu. Brainrot! Italian Brainrot! Áno. Aha, takže každý, kto hrá Roblox je nerd, hej? Tik tik boom! Tik tik To boom. som chcel, nehať Čo sa. ti mete, ty kokos? Tik tik boom! No a teraz čo tu budeme robiť 3 hodiny? 5:40 je, ty kokos. Za chvíľu, keď sa budeme takto pretekať, tak kedy sem začneme chodiť? O druhej, ty kokos? To bol tvoj nápad takýto blbý, aby sme išli takto skoro, tak sa nevyhováraj teraz. Taký súťaživý typ. Počúvaj, videl som tam jednu tú kartičku. Bombardier krokodilo. Nebudem sa tváriť. Ne, videl si ju. Videl som ju. A čo by kúpim si ju. s ňou Kúpim ju. kúpiť? Hej. A za koľko? Koľko? Myslíš Ukáž. túto? Hej. Klasicky moji spolužiaci na základke. Máš Revolut? 20. Máš Revolut? Nemám. A vieš, čo to je vôbec? Neviem. OMG! Ty si retard. Ty kde žiješ? Tak nemôžem vedieť všetko, no. Ježiš, dobre, tak Revolut je apka, čo máš v mobile. Finančná aplikácia, hej? Ktorú si môžeš stiahnuť aj ty do svojho mobilu. Ja ti to pošlem na Discorde link, stiahnem si to cesto. Tak posielaj rýchlo teraz. Pošlem ti to. No a keď si to proste stiahneš, tak sa iba zaregistruješ a už ideš, vieš. Spravuješ si love, posielaš to kamošom, máme môžeš posielať, vieš. Keď chceš nejakých bavníkov, tak je to pošleš, on ti to kúpi. A hneď? Hneď, no hneď ti to doje v sekunde a on ti to nemôže kúpiť. A hneď mi to Mne kúpiš? sa ľúbi, jak niektorí ľudia fakt vedia veľmi dobre zakomponovať reklamu do toho videa, kámo. Hrozne dobre to zakomponovali. Áno, hneď. A možno aj hneď, ja neviem, jak rýchlo platí tvoja mama, ty kokos, aké je šikovná v tom. Rýchla. No ale iné, zaregistruješ sa a potom keď ty budeš platiť tou kartou, čo máš v mobile, tak ty môžeš získať 400 kč. A to je koľko euro? Neviem, nemám tú kalkulačku. Asi To by veľa. som musel... Čo neviem, nemám tú kalkulačku. Kámo, tak odteraz budem hošiť v kalkulačke pozerať zmenu kurzov. Ja neviem. No a môžeš tam šporiť, investovať, bar, čo si môžeš robiť, čo chceš. A hádaj, čo je na tom celom najlepšie. Že to zvládnu nubaci ako ja? Aj, ale že to je zadarmo. No ale keby ti to silou motu chceš Kámo, zaplatiť, tá reakcia. O, naložený program, Metal, tak dostaneš aj takúto kartičku. Metálovú, Wow. fyzickú. Aha. A to je už úplná topka toto. to je No a neskutočné. pre takých špekulantov ako si ty, čo si kupujú skiny a nahajú sa skémovať, Furt. tak si tam vieš Furt. vygenerovať jednorazovú kartu. Zaplatíš to a si v suchu. A nikto ma neoskémuje potom už? Nikto, jasne, že nikto, veď na to je. No a keď ju stratím, tak čo? Si ju zablokuješ iba. No ne, v aplikácii. Si úplne v pohode, nič sa nestane. Také ľahké? Jasné.
A stiahni si to teraz, cez ten link, čo som ti poslal, lebo na to zabudneš. Áno, sťahujem. No a problém je, že stále je 5:50. Máme 3 hodiny. Tak čo ideme robiť? Môžeme sa niekam zašiť do lesa, zapneš mi dáta a pozrieme si Two Girls One Cup. Áno, poďme. Choď. Počúvaj, ja vôbec neviem predstaviť sa na to video, čo sme kúkali pred školou v tom lese. Hej. Two Girls One Cup. Mne sa to strašne páči. A počujem pre teba ešte jedno video, odpadneš. One man, one jar. Jar je čo? Na Tak baráku. teraz si losujte, ktorý z vás mi vyfajčí. Čo, šumáci. Čau, Daro. Jako? Čau, Daro. Daro. Ja som ti hovoril, že ja som pre teba Magor. Ale tak nie. Ja ti hovorím, ja chcem, aby si mi hovoril Magor. Nie. Povedz mi to. Žieve. Magor. Tak ja som Magor, hej? Ja som Magor? Som podľa teba Magor, áno? Nikto nie... Čau. Daro. Jaj. Ty si ešte škarečí, ak si bol pred týždňom, jak je to možné? Ja neviem. Vypijem málo vody? Tak toto nemyslíš vážne. Á, že pije málo vody. Kartičky Pokémon máš pre mňa? Mám. Peniaze? Mám. Drž hubu. Čo to má? 10 to si zjedol? Mhm. Hej? Hej. Jaj. Dobre, Daro, tak Daro, vymyslíme to také veci, poďte sem. Daro. Čo keby sa jeden z vás zakúsol do obrubníku a druhý mu skočí na krk? Čo? To je neskutočný nápad. Daro, to je troška moc, nie? To si prehnal, nie? Aha, je to trošku pre máte pravdu. Tak si dajte pusu vám na jeden. Pusu. Tá ostočka. Akože ja s ním chcem aj pusu. Chceš si to prstami do otáčok? Nie. No, počuj. Daro. Tak vy ste jakí tupci. Vy ste si normálne dali pusu? Ja by ste nemuseli, ja som si robil srandu. Lebo ty si osmak a ja sa ťa bojím, lebo si väčší, no. Tak si to povedal, že si nám dať pusu. Dobre, drž hubu, však ja toto. Áno, zaujímavé to. Ber. A beriem si ešte toľko, dobre? Nejaký problém s tým? Absolutne. A hodí sa ti viac, tak mne. Ty čo si nezastaneš, Jolas, keď sa bojí? Ja ho neznášam. Ty ho neznášaš. A teraz ste to vykusovali. Počúvaj, Daro, už to preháňa. Sorry, Teraz? Sorry, Daro. Teraz odídem. A my sme sa nevideli. To viete, že sme sa nevideli. No bo inak tam skončili. Skončili ste obidva, keď toto niekomu poviete. 13:08. Čaute. Ja to som zvedavý, čo toto bude, kámo. Happy birthday to you. Čo kurva robí? Happy birthday, milý Kevinko. Kevinko, happy birthday to you. No poď to spokoj, čo tam toľko ležíš. McQueen sa hrá v obývačke. Čau, Kevin. Však vysadnite. Tuda. Hej, uncle. Ale náš oslaveno, poď. Kámo, akože do šišky nugatovej z Lidlu dať sviečku je dosť dobré, kámo. Dobre. No vidíš to. A ty čo ty vystroješ? Do školy si robí nejaké veci. Do školy. Cvičenia. Pozri, kto prišiel. Tvoj striko z Texasu, kukni. How you doing, Kevin? You jerking off or what? Kámo, to fejkové tetovanie ako na vlek, dosť dobré. Okay, gonna catch my flight back to Dallas. Yeah. There. And by the way, nice dick. Oh. Bye bye, man. Bye bye. Which one do I got you? Čo znamená nice dick? You okay? Bye, sweethearts. Bye, Greg. Fuck you, Bill. Have a nice flight. Ďakujem.
Čo ti dáva, kámo? Toto je koniec tejto oslavy. Dobre. Ale fakt, že už proste... Tak čo, ukončíme to takto, ideme na Prd zachytený. Ty kokos, tak tento koniec som absolútne nečakal. No dobré videjko, dobré. Sice som čakal viacej od toho, ale fajn, akože. Fajne. Možno nezabudnite dať like, odber, ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšej reakcii. Čaute.